1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uh-huh. Ja som rok, čiže Maty vyhráva kvázi asi. Áno, Maty mu nič neoberáš, ale. Čo ty čo máš za pištol? 1300 to vyhrie. Ty máš nejakú pištol. Aj. Neoživuj sa, ale. Neoživuj sa. Ježiši, tak to nie do. Ja som to nepochopil. Ne, nedávajte ho to, hožujte ho. Ježiš, počkej, dotyčne, počkej, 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 poč